Ja som od 6 rokov jazdil bicykel, na bicykli bicross, tak ono sa to až po 10 rokoch zhruba vykryštalizovalo, takže otec bol vášnivý motorkár, nemal nikdy možnosť, ale sa mu to páčilo. Tak to skúsil vlastne na mňa. Kúpil mi motorku, začali sme sa voziť len tak, úplne hobby. Tak ja som sa pripravoval, ako som najlepšie vedel, som snažil sa kondične posilovať a čo najviac jazdiť predovšetkým, ale teraz už vidím, že všetko bolo veľmi málo. Take it back.